To, že českí dovolenkári sú šetrní, je všeobecne známe. Najnovšie údaje Európskeho štatistického úradu potvrdili, že dovolenkové výdavky Čechov v iných krajinách patria k najnižším v celej Európskej únii. Priemerný český dovolenkár minul za noc 46 eur. Horšie sú na tom už iba Gréci a Poliaci. Dokonca aj Slováci si doprajú na dovolenkách viac, keď ich výdavky za noc turistickej cesty s minimálne jedným prenocovaním vychádzali v priemere na 72 eur. Predbehli sme tak napríklad Talianov aj Španielov. Najviac pritom minuli turisti z Luxemburska, a to až 175 eur za noc, čo je v porovnaní s pepíkmi, že ako hnusno som povedala. Poriadna suma, však není nad paštiku, že jo, mámo. No. Ja som šetrila na bezdomovcovi, lebo som mu nedala. Peniaze. Áno. No tak takú pauzu urobila čudnú. Lebo bol drzý. A keď... sex pauza, sa to stojí pod Michalskou bránou a ja keď tade idem a vidím a už zďaleka na mňa kričí: toto je Feldeková najväčšia skúpaňa v Európe. A opakovane to robí a ja si to proste nevšímam, ale raz som tade išla, mala som zlú náladu a do čiapky, ktorú má na zemi, som mu nechtiac kopla. Rozkotulali sa mu drobné a toto sa stalo. A toto som rozprávala Eni. Eňa to porozprávala svojej mame a mama sa úžasne na tom smiala a hovorila: kopla do čiapky tá Oľa, ona vie tak vysoko vykopnúť. To je pravda. Môžem potvrdiť. Bol som nedávno v Škótsku a tam som si dával pozor na to, že kde sa začne prejavovať tá ich škótska skúposť. Mm-hmm. A nech som pozeral akokoľvek, nevidel som žiadne príznaky viditeľné toho, že oni sú nejak extrémne. Čo som si všimol, je, že oni zásadne jazdia vľavo v protismere. Nech idete kdekoľvek, vždy ten šofer ide v protismere. Naše jediné šťastie bolo, že všetci ostatní šli tiež v protismere. Ja som vás počula, že jeden Škót si štopkal prezervatív. Prepáčte, Valentín. Chodí jej to porozumie od rána. To ešte šeličo. Pokiaľ tá lakomosť je iba pri Škótoch, je to v poriadku, aby som to nebral osobne. Ale ináč, zoberte si to, že keď si to prečítate ešte raz, tak ono je to hodne divný prieskum. Lebo akože ja vôbec nechápem, že oni prečo to preratávajú na noc. Akože kto míňa peniaze v noci? Hej? Však vtedy sa spí. Ja o mnoho viac peniazy miniem cez deň. Lebo si to prečítaj, toto. No to... Že tam je napísané, že na noc minú. No. A tak ale ja spím. Hej? Ja o mnoho viac míňam cez deň, ale tí Luxemburčania, my o nich veľa nevieme. Akože o národe. To je taká voš pod chrastou Európy. Hej? A oni v noci žijú a cez deň míňajú. Je to veľce podozrivé. Ale je to pravda inak o tých Čechoch. Ja som počul takú historku, čo sa naozaj stala, že boli dovolenkovať taký český párik v Španielsku. A ona ešte sa kúpala, žena v tom mori a tam hneď bola na tej pláži taká tá mini kaviareň na tom piesku. A tak ten manžel už vyšiel, ona hovorí, že drahá, dáš si kafé? A ona jasne, tak on tam prišiel, hovorí, dvakrát presíčko. A žena, že co blbneš, že ja mám kafé, objednej horkou vodu. Tak on teda, že ruší a Češkovi, že jenom horkou vodu, tak mu donesol tú horkú vodu, tak oni si normálne, akože ona vyšla, urobili si tam kávu a taký spokojný tam sedeli. Až teda potom prišiel čašník, dali mučet a teraz ten muž zobral, hovorí, že cože, 10 eur? A on, že to je za co? A ten hovorí, no tak euro je tá horká voda a 9 eur je príplatok za ten nádherný výhľad na more. A on, že jak co? A kolik pak stojí tady normálne espresso? A ten čašník hovorí, 1 euro. A co jak? No, lebo ku dobrej káve je výhľad na more úplne zadarmo. Ale sme im dali. Počúvaj,
ešte takto, hej, k tejto téme o cestovaní, tak mi prišlo na úm, že myslím si, že ešte je pani ministerka kultúry naša v Dubaji. Našťastie áno. No a ja hovorím, že myslím si, že je na dovolenke, hej? Lebo tak v súvislosti s tým, čo ona hovorí o zmiešavaní kultúr, tak čo by tam robila v Dubaji? Ona je proste Slovenka, ona nebude nič zmiešavať. Čiže ale, priatelia, ak nocuje za v priemere 72 eur, tak ona tento štát vlastne, ona šetrí, pani ministerka, tak to vám poviem. Tu vás odvolávajú v kuse, skoro každý deň. Viete, a keď vy takto nám šetríte, že aj ten rozpočet nám neohrozujete, vy tam pokojne zostanete.